Mnohí z vás sa pýtajú, či mám možnosť tovar, ktorý sa nachádza v recenziách, reálne odskúšať, reálne otestovať. Samozrejme, nevždy je to finančne možné a únosné, ale snažíme sa s partnermi vždy robiť veci tak, aby som mal možnosť nejakým spôsobom objektívne ten tovar ohodnotiť, objektívne ho okomentovať, vyjadriť sa k nemu. Kde sa dá, tam sa tovar samozrejme testuje, no u niektorých vecí menej, u niektorých viac a u niektorých naozaj extenzívne. Tak tomu bolo aj u košele Helikon Defender, na ktorú sa práve pozeráte. Defenderku som dostal pred pár týždňami od chalanov z Army Original SK. Odvtedy som ju mal párkrát v meste, párkrát v práci, naozaj na také civilné využitie. Tá košela má veľmi civilný dizajn, naozaj nekričí na okolie. Tento nositeľ je majiteľom zbrane, tento chalan je nejaký taktický maniak. Naozaj tá košela má veľmi civilný styl, veľmi civilný look, hlavne v tejto neutrálnej šiernej farbe. Ja si dovolím tvrdiť, že ak by som ju natiahol pod sako, absolútne nikto by si to nevšimol, nebolo by to nápadné. A druhá vec, ktorú potrebujem vyzdvihnúť, je materiál tej košele, ktorý sa prejavil dnes. Totižto dnes som sa rozhodol, že tú košelu naozaj extenzívne vyskúšam, extenzívne otestujem. A mal som takú session s chalanmi, inštruktormi z Cool Gear SK Academy. Totižto všetky techniky, taktiky, ktoré ukazujem, si buď overujem, alebo konzultujem, alebo sa učím od ľudí, ktorí s tým majú viac skúseností ako ja. Nikdy by som si netrúfol ísť do tohto sám s tým, čo viem, s tým, čo mám ja natrénované, vždycky lepšie, keď je tam viac ľudia. Naozaj nikto učený z neba nespadol a ja sa určite nepovažujem ani v tejto oblasti za nejakého extrémneho odborníka. To len na okraj, košelu som na seba teda pred tréningom natiahol, naozaj nebrali sa na ňu nejaké veľké ohľady, nemala absolútne žiadny problém, ani pri otieraní o steny a tak ďalej, naozaj je dokrčená, na niektorých miestach je biela od steny, žiadna diera, žiadne odreniny, absolútne na nej nie je vidno, čo všetko sa z ňou dnes stváralo. Ten hrubý, solidný materiál je dobrý ešte z iného dôvodu. Ja osobne preferujem v lete nosenie zbrane na opasku. Samozrejme, mám brašňu na zbraň, mám bedrový pás na zbraň. Všetko sú to také polokompromisné riešenia. Pri tom bedrovom páse tá zbraň sa veľmi hýbe, nakláňa a tak ďalej. Zase pri brašni mám pocit, že tá zbraň nie je na tele, nemám ju až tak pod kontrolou. Naozaj preferujem nosenie na opasku. Na opasku je ale v lete problém ten, že keď natiahnem zbraň na opasok, prehodím cez to tričko. Tričko sa krásne vyrysuje okolo zbrane a každý na ulici vidí, že nosím pištol. Odpovedou sú tieto pevnejšie taktické košele. A doteraz som mal skúsenosť iba s takými lepšími značkami. Tie košele sú ale neskutočne drahé. A tá kvalita niekedy naozaj nie je až taká úžasná. Mal som košelu 511 taktika, ale na ktorej som musel dvakrát prišívať gombiky, lebo všetky odpadli naozaj po pár týždňoch používania. Takže niekedy naozaj nie je všetko, čo sa blízka, je zlato. Ale aby som sa vrátil k tejto konkrétnej košeli, ďalšia vlastnosť, ktorá vyšla na povrch, a dnes tak nejak významnejšie odvetrávanie. Totižto odvetrávanie pri tejto košeli veľmi dobre poriešené touto sieťkou, ktorá siaha niekde od polovice chrbta až ku krku. A tá sieťka samozrejme by nemala sama o sebe význam, ale zo zadnej strany košele je takýto prieduch, nazviem to prieduch, ktorý v podstate tú sieťku zásobuje vzduchom a naozaj celý ten chrbát je odvetraný. Napriek tomu tú sieťku nie je vidno, je prekrytá takýmto krásnym švom, naozaj to vyzerá ako ďalší šev na košeli, nie je to nejakým spôsobom výrazné, nápadné, veľmi to pomáha tej cirkulácii vzduchu. Keď už som pri tej cirkulácii vzduchu, spomeniem dvojicu otvorov pod pazuchou, takisto tento priestor je zdvojený, táto dvojica otvorov zase pomáha odvetrávaniu. Určite väčšinu z vás budú zaujímať vrecká, na tie sa vždy každý pýta, košela ich má viac než dosť. V prvom rade dvojica vrecák, tie vrecká sú v podstate zrkadlové. Na hrudi, okrem toho, že vrecko je zatvárateľné na dvojicu veľkropások, je takto krásne expandovateľné. Ten systém je známy z amerických maskáčov napríklad a z podobného oblečenia. Naozaj, ak človek potrebuje, vie to vrecko naozaj napchať. Čo je ale také zaujímavejšie, aspoň pre mňa, je toto skryté vrecko, ktoré nevidíte, pretože je skryté. Naozaj, pod touto chlopňou sa nachádza IKK Zips, ktorý skrýva obrovské priestranné vrecko. Totižto to vrecko vyplňa priestor naozaj od tohto švu na ramene až dole pod tento šev, respektíve na úroveň tohto šva. Dajú sa tam dať napríklad doklady, cenné veci pri cestovaní, je to veľmi podstatné v prípade nejakej krádeže, lúpeže, nie na schovávanie veci pred colníkmi, ale naozaj je veľmi užitočné mať nejaký skrytý kompartment, skryté vrecko, takisto skryté vrecko na druhej strane. To, že sú tam IKK Zipsy, je takisto v mojom prípade veľké plus, respektíve podľa môjho názoru veľké plus.
Košela sa zapína na klasické gombíky, zase je to vec osobnej preferencie, je to veľmi užitočné. Pri prvej pomoci, kde sa tá košela dá jednoducho strhnúť doslova z tela. Nehovorte to frajerke, lebo budete na druhý deň prišívať gombíky. Šikovné putko na okuliare, ja som takto prišiel o esky, že som ich mal na streche auta, už som ich nikdy nevidel. Valajú sa niekde po bratislavských uliciach, kto chce z okuliare, môže ísť hľadať. Bolo to tak pred 3 rokmi. A golier pripevnený, aby nejako nelietalo takýmto šikovným gombičkom, ale zase je dostatočne tuhý, aspoň na to také klasické bežné použitie. Rukávy sa zapínajú na gombiky takisto, možnosť z voľby dvoch obvodov rukávu, a takisto je to veľmi užitočné, ak máte na jednej ruke hodinky, na druhej ruke nič, ten obvod zápestia je rôzny, prípadne pri nosení rukavíc a tak ďalej. Druhý gombíček zase uľahčuje vyzliekanie košele, čo je ale podstatné, a tento mám rozopnutý na sval kvôli tomuto. Na ramene sa nachádza takéto maličké pútko. A nie je to pútko na zavesenie košele na klinec, ale slúži na zrolovanie rukávov, takisto veľmi, veľmi pohodlné v lete, a následne na prevlečenie tejto pásky v podstate cez zrolovaný rukáv, a uchytenie teda zrolovaný rukáv nám krásne drží, vytvára to takú peknú širokú manžetu, a naozaj za prvé to dobre vyzerá, aspoň mne osobne sa to páči, a za druhé je to naozaj šikovné v teplom počasí. Takže asi toľko také nejaké moje pohľady na košelu Helikon Defender, ktorá naozaj prekvapila. Fakt košela s tak príjemnou cenou, myslím, že niečo po 40 eur, má toľko dobrých vlastností, že si búcham hlavou, že som niekedy vyhodil za funkčné oblečenie viac. Ten Helikon naozaj ponúka to oblečenie kvalitné pre širšiu škálu zákazníkov ako niektoré naozaj známejšie značky. Takže asi toľko, Helikon Defender, ďakujem.